Všetky záchranné zložky z Nového Mesta nad Váhom mali v stredu rušné ráno. V priebehu niekoľkých minút museli zasahovať pri dvoch dopravných nehodách. Zhodou okolností sa v obidvoch prípadoch viezli v autách aj deti. Tri z nich skončili v nemocnici. Ako v utorok, tak aj v stredu mali záchranné zložky z Nového Mesta plné ruky práce. Museli totiž vyrážať ku dvom dopravným nehodám súčasne. Tá prvá sa stala v ranných hodinách na vrchu Palčekové. Šoférka na Forde jazdila smerom zo Starej Turej do Nového Mesta nad Váhom, pričom na zadnom sedadle viezla svoje dieťa. 45-ročná vodička neprispôsobila rýchlosť jazdy svojim schopnostiam a zišla mimo cestu, kde sa s vozidlom prevrátila. Na miesto incidentu krátko na to dorazili hasiči z Nového Mesta nad Váhom, ako aj záchranári. Príslušníci len zdokumentovali výjazd, urobili tam protipožiarne opatrenia. 45-ročná žena bola s povrchovými poraneniami celého tela a 13-ročný chlapec s poranením hrudníka transportovaný po ošetrení do Mijavskej nemocnice. Keďže pri kolízii nikto neprišiel o život, nebola poškodená cesta alebo verejne prospešné zariadenie, do okolia neunikli nebezpečné látky a celková škoda neprevýšila sumu 3900 eur. Tento prípad polícia uzavrela ako škodovú udalosť. Súčasne sa stala dopravná nehoda pri obci Čachtice. Jej účastníkmi boli modrá škoda a sivý Citroen. 38-ročný Vladimír v dôsledku náhlej a nepredvídateľnej poruchy stratil kontrolu nad vedením vozidla. Prešiel s vozidlom do protismeru, kde narazil do oproti jazdiaceho vozidla značky Citroen. Všetkých účastníkov takmer okamžite po nehode ratovali hasiči aj záchranári. Po príchode príslušníkov už rodičia v opatere lekárov a tri maloleté deti, ktoré sa nachádzali vo vozidlách s malými zraneniami, boli už taktiež v opatere a príslušníci ešte pomáhali v rámci týchto malých detí v úkonoch v rámci rýchlej zdravotnej služby. 16-ročná dievča utrpelo poranenie hrudníka a 10-ročný chlapec mal úraz hlavy. Obidvoje boli pri vedomí a záchranári ich transportovali do nemocnice v Trenčíne. Obaja vodiči boli podrobení dýchovej skúške, ktorá bola v oboch prípadoch negatívna. Na oboch autách vznikla škoda približne 7500 eur, no veľkým šťastím bolo, že nedošlo ku stratám na životoch. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.